Ja som tá žitečko, rozmarín vyrostel, rozmarín vyrostel, rozmarín vyrostel, rozmarín vyrostel. Jaké je to žitečko, jaké je to žitečko, keď sa ti neklasí, keď sa ti neklasí, keď sa ti neklasí, keď sa ti neklasí. Ja mám takú frajárku, ja mám takú frajárku, za mnou sa nehlásí, za mnou sa nehlásí, za mnou sa nehlásí, za mnou sa nehlásí. Išiel, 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 Zočková, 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 Zočková. Odpadla mi z mojho koníčka braného, podkova, podkova, podkovička nová, podkova, podkova, podkovička nová. Že to bol ľudový umelecký kolektív Tutrovci. No, dievčatá, poďte, my si trošičku teraz zaspomíname v tejto chvíli. Pamätáte si strica Marcina? No a čo, mám niečo povedať, nejakú príhodu? Však hovor. No, mám všelijaké príhody ze strice Marcina, mal jednu takú krátku, vám poviem. Pozval ma k sebe, lebo on rád varil. Takže má nejakú dobrú držkovú polevku, tak som došiel k nemu a keď sme to zjedli, tak pýtam sa, a kde máš záchod? Tak mi ukázal a kúkam a na záchode mu vysali klobásky na tej palici a vrácim sa a pýtam sa, prečo máš na záchode klobásky? A on mi hovorí, lepší klobásky v hajzli, jak hovno v špajzi.